presenta. Esta voz que nos habla desde aquí, en el centro del pecho. ¿Qué será esto que me provoca? Y también me ilusiona y me atrapa. De su voz en la forma perfecta. Es un prodigio de amor, es milagro de dos, un encuentro de Teším sa, že si taký spokojný, že si taký nadšený. Mama, a ty sa čuduješ? Budem otcom, budem mať dieťa. A aby nevznikli nejaké podozrenia, chcem, aby si vedela, že Maria José požiadala Hernana o test DNA, aby sa jednoznačne potvrdilo, že práve ja som otcom toho dieťaťa. No dobre. Ale ja to nechcem. Predovšetkým preto, lebo je tam istá miera rizika a potom, že to vôbec nie je potrebné. Viem, že to dieťa je moje. Ak to urobila, to by znamenalo, že si. Samozrejme, že som, mama. Preto ti chcem povedať, že pre Mariu José veľa znamená tvoj postoj, tvoja náklonnosť. Zblíž sa s ňou, mama, spoznaj ju. Nemôžeme ju súdiť pre omily jej príbuzných a najmenej pre intrigy ostatných. Áno, mala som byť múdrejšia. Súhlasím, chlapče. Máš pravdu, budem sa snažiť. Mama. Ďakujem, mama. Ďakujem. A čo vieš o Brunovi? Nič. Advokáti čakajú, že podajú žiadosť sudcovi na overenie, či sme súrodenci. A potom to na nás všetko spadne. Nie, nie, to hádam, nie. Máme ešte dosť času. Dáme mu to, čo žiada a hotovo. Nie, nie, nie. Niečo také by mi tvoj otec nikdy neodpustil a potom... Nie je to fér. Nie je to fér. Tak teba zaujíma maľovanie. Áno, absolvovala som kurz a potom som pracovala v obchode do Neberenice. Predávala tam rôzne umelecké predmety a občas prišli veľmi zničené, tak som ich reštaurovala. Teda, snažila som sa. Aj mne sa maľovanie veľmi páči. Som hrozná. Nie. A ešte radšej mám literatúru. Odjak živa som rada písala. Prózu samozrejme, ale teraz sa trochu pokúšam aj o poéziu. Vy píšete básne? Ako vravím, pokúšam sa. Poézia nie je nič ľahké. To je jedno. Vy ste predsa len žena kultivovaná. A ja som nevzdelaná. No, možno, že isté znalosti ti chýbajú, ale si inteligentná a citlivá. Fernando mi navrhol niečo, čo by ťa mohlo zaujímať. Nie teraz, keď čakáš dieťa, ale až keď sa narodí. A o čo ide? Pretože ani neviete, ako rada by som pracovala. Nemusím čakať, kým sa narodí dieťa. Dobre, poviem Fernandovi a ten ti hneď zavolá. Som vám veľmi vďačná. Čo také? Nemáš odvahu sa niečo opýtať? Viete, prečo ste... Zmenili svoj postoj ku mne. Kvôli dieťaťu. Aj kvôli nemu. Ale predovšetkým preto, lebo vidím, že si dobré dievča. Nevedel som to, dcérenka. Prisahám, že som to nevedel, kým mi to Čučo nepovedal. To znamená, že som vtedy v noci nikoho nezrazila, teda aspoň toho chlapca nie. Je to tak. Tomu mužovi, ktorého si zrazila, sa vôbec nič nestalo. A ja som prežívala pekelné múky, keď som si myslela, že som ho zmrzačila na celý život.
A skoro som sa dostala aj do väzenia. Tak to nie. Paula, skús sa upokojiť. Otec, prosím ťa. Hovorila si už s manželom. Povedala si mu, aby neprijímal meč. Nie, nepovedala. Ale drahá moja, človek, ktorý požiadal meče, aby jej brat hral to divadielko, bol Erik. A určite to urobil na Brunov príkaz. To sú sviniari. A keď tu mečita bude pracovať, Bruno ju uvidí a kto vie, čo jej urobí, len aby nič nepovedala tvojmu manželovi. Dobre, otec, ale ja nebudem pred Alexom nič tajiť. Tak bude mať problémy Čučo, pretože tento vedel od začiatku. A ten hnusák mi nič nepovedal. Prosím ťa, dcérka Paula, pochop to. Čučo sa to dozvedel, keď už bolo po všetkom a Gabriel bol v nemocnici. Áno. Zľutoval sa nad meče a nad tým chlapcom. No prosím, a ja som nula. Paula, prestaň, nech to otec dokončí. Áno, dcérka, pochop to. Čučo je dobrý človek. Presťahovali sme sa do Meridy, prenajali sme si bývanie a postavíme si stánok. A on všetko platí. Señori, dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň, advokát. Prosím, sadnite si. Dobrý. Advokát. Ako sa darí, architekt? Volal mi dnes advokát López, informoval ma, že senior Albeny sa už rozhodol podať žiadosť príslušnému sudcovi, aby bol uznaný za syna Antonia Lombarda. Ponáhľal sa. Kedy požiadajú o vykonanie testu DNA? O niekoľko dní. Treba sa pripraviť, pretože potom bude nasledovať žiadosť o napadnutie testamentu vášho seniora otca, teda otca vás dvoch. Ja si myslím, že tieto formality by sa dali vybaviť aj slušnejšie a diskrétnejšie. Áno, iste, že ale skôr či neskôr sa správy aj tak rozšíria, najmä keď ide o takú známu rodinu, ako sú Lombardovci. Čo už? Tiež vás chcem upozorniť, že proces môže byť dlhý. Ako asi? To neviem, 2-3 roky, možno 4. Jedine, ak by mal senior Albenis nejaké eso v rukáve. Aké eso by mohol mať? Musíš niečo urobiť, aby ti sudca odpovedal na tvoju poštu. Musíme každopádne odhaliť Bruna skôr, ako sa začne súd vo veci závetu. Už som mu písal dvakrát a niekoľkokrát som sa vyjadril k jeho blogom. Chcem, aby mi povedal, kde ho môžem nájsť, aby mi pomohol zohnať potrebné doklady. Ale asi to ani nečítal. Keby sme sa s ním mohli poradiť, ako dokázať, že Bruno s istým zámerom sfalšoval môj podpis na sobášnom liste. Tým by sme zároveň dokázali, že Bruno porušil zákon. A potom by som ja podal žalobu proti nemu a nečakal by som, kým to urobí on. Ale to by viedlo k ďalšiemu škandálu. A figurovala by v ňom už aj Maria Jose a jej otec a jej sestra. No tak čo mám do čerta robiť? Mám zviazané ruky i nohy, Fernando. Stále sa niečo deje s mamou, s mojou ženou, alebo aspoň s jej rodinou. Tak čo mám robiť? Mám dovoliť, aby si ten gauner Bruno presadil, čo chce? Neviem. Možno keby sme na ňo našli niečo osobné. Keby sa jeho achilovou petou stalo niečo iné a s niekým iným. Dobre, ale ty sa hlavne snaž zohnať toho prekliatého sudcu. Mari, vrátim sa neskôr. Keby niečo, volajte mi na mobil. Áno, senior. Maj sa. Ahoj, miláčik. Ahoj. Ako sa cítiš? Dobre, ďakujem. Jedla si? Áno, tu hore. Keďže tu nebol nikto, kto by ma nosil. A ty? Áno, jedol som vonku. Bola za mnou tvoja mama. No, vidíš. Áno, bola milá a spomínala nejaký projekt s Fernandom, kde by som mohla robiť aj ja. No, vidíš, výborné. Čo ešte? Čo myslíš? Nepovieš mi o návšteve tvojho otca? Maria Jose, nebudem to z teba predsa dolovať. Prosím ťa, čo zase tvoj otec vyviedol? Nič nevyviedol. Tak kvôli čomu tu bol? Nemôžem ti to povedať. Sľúbila si mi, že mi vždy všetko povieš. Aj keď je to tvoj otec, ja som tvoj manžel. Ty nie si môj manžel. Maria Jose, veď som ti to už vravel. Zákonný termín, v ktorom sme mohli anulovať naše manželstvo, sme premeškali. Takže teraz sme už svoji. Otec chce, aby som mlčala, pretože sa bojí, že urobíš niečo kruté. Ako to kruté? Preboha, kedy som ja bol k vám krutý? Čo si tvoj otec myslí? Odpustil som vám podvod s tým manželstvom. Dostal som tvojho otca z basy. Zaplatil som jeho dlhy. Pomohol som Paule, keď zrazila toho chlapa. Tak čo? Nemusíš vyratúvať všetko, čo si pre nás urobil. Nič ti nevyratúvam, len ti osviežujem pamäť. To nemusíš.
Dobre si to pamätám. Bože. Prepáč, neovládol som sa. Prepáč mi, viem, že si citlivejšia v tomto stave. Povieš mi to, alebo nie? Ide o meče. Meče? Čo s tým mám meče? Otec ma požiadal, aby som ju odporúčila na tú prácu. Áno, a čo ďalej? A ty si mi to chcela zamlčať? Nie, povedala by som ti to. Ty si neuvedomuješ, že máme v rukách spôsob, ako zastaviť Bruna? Bruna? Áno, ten darebák podplatil tú ženu a jej brata, aby obvinili Paulu. To znamená, že sa dopustili podvodu, jeho výpoveď stratila hodnovernosť a teraz ja zažalujem jeho. Ale tá meče by išla do väzenia aj so svojím chorým bratom, aj s mojim otcom a Čučom. Tvoj otec sa to práve dozvedel a Čučo s tým nič nemá. Tí ľudia sú chudáci. Nie, Alex, prosím ťa, nie. Tak čo chceš, Maria Jose, čo chceš? Aby som Brunovi dovolil ďalej podvádzať? Aby si užíval ovocie mojej a otcovej práce. Toto chceš? Tebe ide len o peniaze však. Na ľuďoch ti nezáleží. A čo bude s Viktóriou? Čo bude s ňou? Bruno už postúpil sudcovi žiadosť, aby bol uznaný za syna Antonia Lombarda. Bude sa robiť test DNA, aj keď sa prípad bude prejednávať diskrétne. Na verejnosť sa dostane, že bola milenkou môjho otca. To by si chcela? Jasné, že nie. Ale veď... Kde býva tvoj otec? Mám to tam. Kde tam? V tom diári. V ktorom? Tu, v tomto? Áno. Tu je to. Uvidíme sa neskôr. Synček, ani neviem, kedy si prišiel. Prepáč, mama, bol som za Mariou Jose a teraz musím ísť za jednou záležitosťou, ktorá možno vyrieši naše problémy. O čo ide? Aké problémy? Chlapče! Urobila si dobre. Oho, pred chvíľou som sa stretla s tým naničhodníkom Erikom. Ver mi, že som mala veľkú chuť ho zabiť. Áno, ale bojím sa, že do toho zatiahnu aj ocka spolu s Čučom. A potom aj tá úbohá žena s chorým bratom. Hoci na druhej strane chápem, že Alex sa musí brániť. To áno. Pretože tí dvaja sú strašní klamári. A chcú len človeka dobehnúť. A ak do toho zatiahnu otca a Čuča, Alex určite nájde spôsob, ako ich ochrániť. Upokoj sa. Vieš, Paula, chcela by som, aby sa už skončili tie spory. V každom manželstve sú nejaké problémy, ale ak budeme takto pokračovať, vytvoríme rekord. Nebaví ma to. Mám ho príliš rada. Aj on ťa má rád, Maria Jose. Pozri, vo všetkom treba hľadať niečo pozitívne, chápeš? Na každej hádke je predsa to najkrajšie zmierovanie. Viem, na čo myslíš, ale veď sa pozri na mňa. No, veď čo? Veď sa sotva hýbem. No, to nevadí. Myslíš, že na plastike mi dokážu odstrániť tú jazvu? Prečo? Myslíš, že Alexovi by vadilo? Nie, viem, že ma bude ďalej mať rád takú, aká som. Teraz je dôležité, aby sa naše vzťahy upokojili. Neboj sa, vzťahy sa upokoja. Keby som mohla byť taká ako ty, taká optimistická. Veď vy dvaja sa máte radi. Preto sa musíš trochu uvoľniť. Veľká láska chce tiež svoje, veď to vieš. Počkaj, veľmi dobre ti rozumiem, pretože vôbec nie je ľahké ovládať sa pri niekom takom sladkom, ako je on. Ale pár boštekov, trochu sa pomaznať, vždy dobre padne, no nie? Máš pravdu. Toto by mi chýbalo. Aj teraz ti to chýba. A som si istá, že aj jemu. Vidíš, aká si? Zrazu umieram túžbou vidieť ho. Milovať sa a zahodiť všetky hádky za hlavu. Buď taká dobrá a urob pre mňa niečo. Zavolaj Alfredovi, nech ma príde trochu upraviť. Dobre? Dobre, daj mi telefón. Áno, áno, hneď. Kde som ho nechala? Nemali by ste sa hnevať, senior Alex. Zľutujte sa, prosím vás, nad Mečitom a jej bratom Gabrielom. Život sa s nimi nemaznal, nebolo by dobre ešte im pridávať. Asi si myslíte, že sú to podvodníci, senior Alex, ale sú to naozaj dobrí ľudia, ktorí nechceli úmyselne nikomu ublížiť. Nenechávajte ich na pospas policajtom, pretože tí ich určite strčia do väzenia. Keď je človek chudobný a nemá šťastie v živote, nie vždy sa dá ísť celkom rovno, ako by človek chcel. Nechceme ospravedlňovať to, čo tí dvaja urobili, ale treba chápať aj ich zúfalstvo.
Veď to vidíte, že sú zúfali, len sa pozrite na Gabriela, na ňom to vidíte. Je to chlapec plný chuti do života a po tej nehode, ktorá ho zrazu postihla, by mohol celý život zostať pripútaný na lôžko. Áno. Áno, veď ja ich tiež poznám. Viem, že ich situácia je ťažká. Ale my máme v rodine tiež veľké problémy. Mojej matke hrozí, že by na verejnosti... Dobre, chápem, to, čo sa deje, nie je spravodlivé. Doňa Viktória je veľmi slušná a veľmi vážená žena. Veď chyby robíme všetci. Ale ak človek tak hlboko miluje, srdce odsúva rozum bokom. Poriadku. Takže vravíš, že Erik tým dvom navrhol dohodu. Nikdy sme nemali dovoliť, aby Paula vypovedala o tej nehode. Chápete, polícia by si toto všetko inak nikdy nedala do súvisu. Tak, tak. Nie, lebo to ani nebola pravda. Na vlastné oči som videl toho opilca a to vám prisahám na panenku nad nami, veď ma vidí, že keď ho dievča zrazilo, vstal a odišiel akoby nič. V živote som nevidel, aby niekoho prešli autom a on odbehol na vlastných. Bolo svetou povinnosťou priznať sa. To áno, pravda, že? A to sme nemali. Tam všetko začalo, lebo podľa toho, čo vypovedal Gabriel, keď nevedel určiť ani auto, ani šoféra, ani nič, by polícia netušila, kde začať hľadať. Čučo, určite im tie peniaze dal Bruno. Áno. Sama Meče nám to predsa jasne povedala. Navyše ten Erik je jeho pravou rukou. Chodí za ním ako pes. V poriadku. V poriadku, takže my urobíme nasledovné. Nech Meče s Gabrielom identifikujú Bruna u mňa doma pred mojou matkou a ďalšími svedkami a tým ho prinútime vzdať sa ďalších podlostí. Takže netreba, aby Meče a Gabriel vypovedali pred políciou? Dúfam, že Bruno nebude taký hlúpy, že dovolí, aby sa to stalo. O, Pane Bože na nebi. Meče a Gabriel budú konečne voľní. Alex, máte naozaj zlaté srdce? Áno. Nie, povedzme, že... Chápem situáciu tých úbohých ľudí. Dobre. Porozprávame sa s Mečom. Dobrý večer, mama. Ako sa máš? Dobre, synček. Som trochu nervózna. Povedal si, že sa pozrieš na istú záležitosť, ktorá by mohla ukončiť naše tápanie v neistote. Pozri, mama. Myslel som, že mám v rukách možnosť, aby som zastavil Bruna na ceste do pekla. Ale unikla mi. Aká to bola možnosť? Nakoniec to vyzerá tak, že podplatil dvoch úbohých nešťastníkov, aby obvinili Paulu z ublíženia na zdraví. Vysvetli mi to. Si si istý? Mama, všetko sa zdá byť logické. Vidíš, čo hovorí Čučo, že ten chlapík, ktorého mala zraziť, odišiel po vlastných. Erikov zásah? Ale tá žena, Meče, videla Bruna? Áno, ale nevedela, kto to je. Nikdy jej nepovedal svoje meno. No a teda? Opis sa zhoduje, iba že žena zmizla. Alebo ju nechali zmiznúť. Nie. Nie, to mi nehovor. Musím ti to povedať, aj keď ťa to bolí a bude to bolieť aj mňa, ale musíš to vedieť. Lenže nemôžem tomu uveriť. Chápem, že to odmietaš, ale sú to fakty. Nie. Budú to, hádam, iba tvoje dohady. Možno, mama, ale nemôžeme si myslieť, že všetci na svete klamú a jediný, kto hovorí pravdu, je Bruno. Čo som urobila? Čo som urobila? Prečo je taký? Mama, nič si neurobila. Nie je to tvoja vina. Ale v niečom som musela zlyhať. Možno si ho príliš rozmaznávala. Cítil, že má v živote všetko isté a keď zomrel otec a nič mu nezanechal, neviem, možno to pre neho bol šok, taký smrteľný úder. Je to možné. Vtedy možno zatrpkol a znenávidel nás. Čo mám robiť? Stále je môj syn.